Na prvý pohľad sa obmenou v posledných dňoch nič mimoriadne nestalo. Na mediálnej scéne ticho a nenápadne začína pôsobiť nová CM televízia. Bude prinášať správy a informácie o živote žiakov a študentov na cirkevnej spojenej škole svätých Cyrila a Metoda. Vítame vás pri prvom spravodajstve. Nový školský rok sme začali na školskom dvore. Žiakom, študentom a rodičom sa prihovoril riaditeľ školy, magister Ďugoš. Najprv však nazrieme do tried, kde budú prežívať svoje prvé školské dni naši prváci. Objavíme spoločne a zistíme, že tie písmenka, keď sa dajú dokopy, vytvoria nejaké slova, ktoré tiež krásne sa naučíme čítať. No na to nám všetko toto, čo máte, že čo ten papier, keďže ešte čítať neviete a rodičia už určite vedia. Všetky inštrukcie sú napísané na papieri. Príchod detí, začiatok vyučovania, školská družina triedotviacej, zoznam zošitov, ktoré budú deti potrebovať. Všetko je tu pani učiteľka Mocáková, prvá B Jakubová, druhá A pani učiteľka Vojtuňová, blahoželáme jej k zmene priezviska zároveň. No. Tretia pani učiteľka Hobľáková, štvrtá pani učiteľ Bačovčín, štvrtá B Bačišin, piatá pani učiteľka Antoliková, piatá B Ivancová, šiestá A sestra Sofia Ondovčáková, príma pani učiteľka Hojdanová Daniela, sekunda pani učiteľka Čabalová, sekcia Olsová. No a teraz si pozrieme prvý naozaj pracovný deň. Pretože v škole máme vyše 20 tried a všetky by sme navštíviť nestihli, vyberieme iba niektoré. osvedčil za tie všetky úlohy námornícke.
Nasledujúca správa dokumentuje náš príspevok k oslavám pamätného dňa mesta Humenné. Vo štvrtok 6. septembra sa žiaci 2. stupňa našej cirkevnej školy pridali k žiakom ďalších humenských základných a materských škôl, aby spolu s nimi na ihrisku pri Mlyne vytvorili živý erb mesta Humenné. Niekoľko minút po 11. hodine sa pokus o zápis do knihy rekordov Slovenska začal. Na ploche sa zhromaždilo vyše 3400 žiakov. Autorkou nápadu vytvoriť živý erb mesta bola magisterka Hovancová zo základnej školy na ulici Hrnčiarskej. Úspešný pokus žiakov ocenili potleskom aj návštevníci na tribúne. Sviatok svätých košických mučeníkov sme oslávili svetou omšou a adoráciou v kaplnke. Pán s vami. Milé deti, drahí bratia a sestry, dnešne prežijeme túto svätú omšu. A hoci je prvý piatok, predsa len budeme mať svätú omšu s formulárom o svätých košických mučeníkov, lebo dnes si na nich spomíname a pre nás Humenčanov je to zvlášť významný deň, pretože vieme, že jeden z nich žil práve v tomto meste. Čítanie z listu svätého apoštola Pavla Rimanom. Bratia, kto nás odlúči od Kristovej lásky? Azda súženie, úzkosť alebo prenasledovanie? Modlíme sa za svätú cirkev, aby sa vždy mohla tešiť z ľudí živej viery. Prosíme ťa, vyslíš nás. Modlíme sa za všetky národy, aby sa oslobodili od nenávisti a vzájomného prenasledovania. Obetujeme ti toto sväté prijímanie ako zmierenie, odprosenie a náhradu za všetky krivdy a svätokrádeže, ktorými mnohí ľudia znevažujú tvoje najsvätejšie srdce v oltárnej sviatosti. Život svätého Cyrila a Metoda priblížili účastníkom odpustovej slávnosti na Humenskej Kalvárii aj naši žiaci slávnostnou akadémiou. Filozof, si ústatý stres, ale zober svojho brata Metoda a choď. Pozri na prosbu z Veľkej Moravy. Som teraz veľmi unavený a trochu chorý, ale s radosťou pôjdem. Na Veľkú Moravu prichádzajú s pokladom nových písmen. Prekladajú a prepisujú do hlahoviky knihy, Bibliu, poriadok svätej omše, rôzne modlitby. A starostlovienom sa s radosťou otvárajú oči viery. Pri návrate z Ríma Metoda prepadnú Frankovia a hoci mu nedokážu nejakú vinu, uvoľnú ho do žalára. Dlhé 3 roky je biskup Metod tríznený vo vlhkom a studenom väzení. Gorazd, vezmi a choď ďalej učiť toto slovo Slovianov. Toto je Božia vôľa. Keď po skončení prednášok prišiel na skúšku, spýtal sa trochu cynickým tónom. Myslíte, že niekedy nájdem Boha? Potom otec urobil 2 veci, ktoré som predtým u neho nevidel. Plakal a objímal ma. Rozprávali sme sa spolu celú noc. Nestačí sa iba vyhlasovať za katolíka, treba vyznávať vieru, ktorá sa prejavuje vo vzájomnej láske, vzájomnom prijímaní sa, byť kresťanom stále viac, a za každých okolností po stopách svätého Cyrila a Metoda, ktorí sú patrónmi našej cirkevnej spojnej školy. Aj v tomto roku viery a období príprav na oslavy 1150. výročia ich príchodu na naše územie chceme chrániť svoju vieru a odovzdávať ju ďalej.
aký bol pre vás začiatok roka? Tak ako každý rok, takže treba urobiť prípravy materiálne, personálne a tak ďalej, čo sa týka vedenia školy, čiže ekonomické veci zabezpečiť, knižky, aby ste mali učebne. To všetko musí myslieť riaditeľ školy. Ako radu by ste dali svojim študentom, aby bolo pre nich štúdium zaujímavejšie? Takže každý predmet je podstatný a netreba žiadny podceňovať, pretože všetko sa nám v živote môže zísť. Veľa razy nám žiaci kladú otázku, na čo to je, na čo nám to bude, s tým sa ja v živote nestretnem. To každý tým prešiel. Aj my sme také otázky kladli, keď sme boli vo vašom veku. Pamätáte si na niečo vtipné zo svojich študentských čias? No, vtipných vecí bolo veľmi veľa, ale najviac mi utkvel v obraze môj profesor latinčiny a francúzštiny, ktorý veľmi bol prísny, ale mal veľmi trefné niekedy názory a nápady a hlavne neznášal, keď niekto potichu rozprával. Na hodine francúzštiny alebo latinčiny, tak takého študenta potom posielal do kuta a z toho kuta musel nahlas rozprávať až kričať, aby všetci ho počuli, ako vlastne, čo odpovedal. No také stalo sa tak na jednej hodine francúzštiny, že moja spolužiačka, pani doktorka teraz dlhé roky, hej, tá bola taká trošku statnejšia, objemnejšia a tak potichu rozprávala, dosť tichšie rozprávala, tak pán profesor ju poslal do kuta a ona keď tak išla, sa zdvihla, otočila, ide do kuta a pán profesor sa tak na ňu pozerá a hovorí, že žena ako šifonier a hlas ako štepená blcha. Tak také prirovnania mal takedy náš pán profesor. Ďakujeme za vašu pozornosť a tešíme sa na vás pri ďalšom spravodajstve. Toto vysielanie pre vás pripravili